toto je náš Paltal Team. V dolnom Kubíne predstavujem od východu až po západ. Takže aj tento rok sme rozbehli charitatívny beh Mary's Mills. Tentokrát som hneď na začiatku, aby som kontroloval situáciu. Tak toto sú prví bežci. Udržiavame tempo aj s týmto psíkom. Tento rok som začal veľmi rýchlo, takže budem si musieť počkať na skupinku, v ktorej je náš Paltal Team. Sme na 2. kilometri tohto behu. Bežci sa celkom rozdelili. Predo mnou je takáto skupinka a potom za mnou idú ostatní. Toto je údel kameramana, že sa musí vrácať a natáčať. Vidíme, že tu máme aj Spartanov, ktorí bežia. Výborne. Gladko. Prvé stúpanie za nami, čakajú nás ešte 2 stúpania. Výborne, prvý z Paltal Teamu. Ďalší. Super. Vieme zatiaľ. Výborne, tak tu máme prvého člena Paltal Teamu. A ďalší sú v závese. A už sa blíži ďalší člen nášho tímu, Peťo, ktorý akoby viedol túto skupinku. Super. Ale obieham výborne. Som to prepálil na začiatku. Všetky 4. No, čakám vás. A tu nám prichádza Lip, tak ďalší člen Paltal Teamu. Naháňam svoje deti. A oni sú tam. Nemôžem ich dobehnúť. Musíš mi pomôcť, Balko. No poďme, potiahnem ťa. A kde sú tam? Tam? Tí traja šamstri. Tam vpredu. Áno. Idú na bicykli. A Zuzka? Zuzka je vzadu. Ona nás kryje, chrbát nám kryje. Takisto máme druhého Liptáka, Tomiho, ktorému sa konečne podarilo zúčastniť reálne na tomto behu. Ahoj. Konečne. Ako sa beží? Dobre. Malý ušiel na bajku a povedal som si, že ho nejdem naháňať, lebo ma uženie. Ale Janko ich naháňa, takže... Teda, on už vyzerá taký uhnaný. Má taký vlačný krok. A dnes to je pre teba aerobný či prahový beh aký? Dneska regeneračný. A regeneračný. Zajtra je na polmaratón do Trenčína. Zajtra? Áno. Aha. Takže takáto príprava na charitatívnom behu Mary's Mills. Koľko ešte? 8 a na 4? Ešte 5 kilometrov. Takže máme tu ďalšieho bežca. Výborne. Ako to ide? A mne dobre. Teraz. Ja potom, že som zlúbnul nohu. Tiež. Dostal si sa do záberu. A ja som sa dostal do žihlavy. A máme tu aj Katku. Vero, si pamätáš, že bude teraz to stúpanie? Áno. Ja už sa na to pripravujem. Takže pekný park a potom šup hore.
Super, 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 aj Salesiánky, vieš, ja? Super, super. Tu sú tie ilustračné zábery zo stúpania, ktoré potrebujem zrobiť. Takže tu sa nachádzame na takej časti takého druhého stúpania, takže tu vidíme situáciu a máme ďalších členov nášho tímu, výborne, výborne a ďalšia, takže aj rodina je kompletná, super, super, taký výklus cez kukuricu. No poďme, ako? Dobre. Takže postupne sa mi podarilo monitorovať stav našich bežcov z nášho tímu. Ešte by tam niekto mal byť vzadu. Takže super. Len tak ďalej. A táto hudba doprevádza aj ďalšiu členku nášho tímu, Zuzku. A veselú partiu. Tak tu máme strážkyňu nášho pelotónu, Zuzku, tiež členku nášho tímu, výborne. No a pokračujeme teraz takouto rovinkou, takže ja pokračujem ďalej a idem sa snažiť to vyhrať. Konečne sa mi podarilo predbehnúť moju sestru. Konečne som našiel ďalších členov, lebo bol som vpredu, bol som vzadu. Ako sa beží, dobre? Pekne. Super. Vynikajúce počasie na beh. Škola, jedlo, nádej. Takže pokračujeme ďalej. Tak tu máme takýto zbeh a posledné, myslím, 3 km. Tu máme aj navigačnú mapu. Na tomto tričku, keby sme sa strátili, vieme. Musíme ísť, takže navigácia offline. Radne. Ďakujeme. To mi dalo zavrať, kým som dobehol Liptaka. A druhého už sme skoro v cieli. Pálko mapuje celé preteky. Počká tých vzadu, dobehne tých vpredu. Mám tu čest teraz byť doprevádzaný 2 Liptákmi. Eskortov. Eskortov. Som ich sňal z tých rukavíc, pozri. Dobre ťazku nahadzoval. No, Jankože dvakrát. Á, dobre. Páni Liptáci poctili V plnej sile. Aj s manželkami účasť na tohoročnom charitatívnom behu Mary's Mills v Dolnom Kubíne. Posledné metre. Chceme robiť fotodokumentáciu. Super, super. Už dobehli do cieľa s nejakým slečnám v reflexných vestách číslo na registráciu alebo dobrovoľníkov a druhá lístka na ďalšiu. To máš 10 rokov. Poďme. Výborne. Výborne. A máme aj. Ideme dokumentovať.
Tu po pravici čaká tým. Niečo vyskúšam, že či by z toho nebol taký akože, či to bude dobrý záver. A máme tu záver tohoto ročníka charitatívneho behu Mary's Mills v Dolnom Kubíne. Ďakujem všetkým tým, ktorí ste sa zapojili do tohto projektu, aj tým, ktorí ste prišli do Pautal týmu tu v Kubíne. Teším sa už na ďalší rok a zajtra sa vraciam späť do Ríma.